Dobrý deň, vitajte pri sledovaní správ televízie. Przniteľ dnes netradične z botanickej záhrady vo Vyšných Brutalitách. Moje meno je Dalibor Škúľavý. A ja som Angela Škintavá. Ticho. No a teraz prechádzame na katastrofické správy. Zúfalý kôň Pejko prebehol cez dedinu tak rýchlo, že svojím chvostom podpálil nečakane kostol. Našťastie hasiči kostol uhasili, žiaľ, vyplavili nielen maštale, ale celú dedinu. Miestny gazda v Hore Hronciach zavadil gunami o plúch a vzniknutá iskra zapálila pšeničné pole a tak v dedine nastane hladomor. No a ako sa zdá, správy sú čoraz horšie a horšie. Hejno galaktických ufónov priletelo do známej dedinky Vyšné Podpaľačné a svojimi laserovými zbraňami vypálilo všetky rybníky, takže toho roku Vianoce bohužiaľ budú bez kaprov. Našťastie sú tu aj pozitívne správy. Sériový vrah tentokrát nevraždil, ale ako si zapaľoval fajku, iskra preskočila na miestny saláš a horiace ovce bežiace zo saláša zapálili krčmu a ľudia bežiaci s krčmi zapálili les. Odtiaľ sa zapálil celý štát. Tak a máme tu novú rubriku Sexuálna poradňa deviantov. Prvý list prišiel od sťažovateľky hydronely masážnej z pokutných tlakomerov, ktorá sa sťažuje na svojho manžela Cementína. Ten ju vraj už 20 rokov nedokáže uspokojiť. No a máme tu jej prosbu: milá televízia, viete mi poradiť, čo mám urobiť so svojím suchárom? Našťastie na tieto rady je tu odborníčka Angela Škintavá, nech sa páči, to je rada. Milá hydronela, tvoj muž ťa so svojím pinďurom nikdy neuspokojí, preto ti radím, choď do miestnej stajne za bláznom Pepkom a ten tvoj problém so svojím riadnym bimbasom i hneď vyrieši. Tak a máme tu ešte jeden list od neznámej sťažovateľky z neznámej obce, ktorá chce vyriešiť svoj neznámy problém. A na to je odborníčka Angela, prosím tvoju radu. Milá neznáma, tam my neznáme. Tak, a to by bolo na dnes z botanickej záhrady Komáre všetko. Lúči sa s vami Dalibor Škúľavý A Angela Škintavá. Svoje odkazy, maily, námety, protesty, zúfalstva píšte na adresu Žochánkova 540 alebo hoďte svoj list do kontajnera.